príbeh, ale ja viem, ak sa to bude volať. Keby čierna mačka dala nešťastie na celý svet. See you when you grow up. Toto je dobrý deň pozerať na moju mačku. Ja teba nerozumiem. Čo sa stalo? To si ty urobil, mačka? Áno. Toto som vždy chcel urobiť. Dneškový vlčí, čo chceš ty urobiť? Ale ona nie je strašidelná. See you when you grow up. Toto je dobrý deň pozerať na správy. Správy! Tam je nejaká čierna mačka, čo chce pokaziť ten... Toto je dobrý kôš. Vždy, keď ja prídem, ja niekoho zabijem. Mne sa páči toto miesto. Super, že nikto nevie, kde som a ja ešte mám to tlačítko kazenie zemi.